Toto sú tie najťažšie jazyky na naučenie. Mandarínčina 7 rokov, to je vlastne najviac používaný jazyk na svete. Používa sa hlavne asi v Číne, mne sa zdá. Japonský jazyk 6 rokov, to je strašne dlhá doba sa učiť 6 rokov jeden jazyk. Máme tu korejčinu, vietnamčinu. Vlastne tie jazyky v Ázii sú asi najťažšie. Máme tu maďarčinu 5,4 roka. Tak maďarský jazyk je dosť ťažký. Spolu s fínskym to je 5,3 roka. Islandčina, iba 400 000 ľudí hovorí týmto jazykom, no trvá sa ho naučiť 4,8 roka. Ukrajinský jazyk 4,5 roka. Tu by som ani nepovedal, že je taký ťažký vlastne ukrajinský jazyk a ruský je trochu ľahší 4,2 roka. Máme tu chorvátsky a poľský jazyk 3,7 a 3,6. Máme tu český jazyk 3,2 roka na naučenie. Tak 3 roky nie je až tak veľa. A máme tu slovenský jazyk presne 3 roky. Indonésky jazyk 2,4 roka. OK. Nemecký iba 2 roky. Švédčina a Dutch, to je nejaký germánsky jazyk, 1,3 roka. 1,3 miliardy ľudí hovorí angličtinou. A najľahší jazyk na naučenie je Esperanto. Aha, to je vlastne jazyk spojený z poľštiny, taliančiny, ruštiny, nemčiny a angličtiny a je vlastne vytvorený tak, aby to bol ten najľahší jazyk pre všetkých.